Prejdime teraz na druhú snímku, kde máme kratšie to trošku. pôjdeme sa sem pozrieť na prvú pojmovú mapu. V koreni máme, ako sa správa kváder, ktorý je na naklonenej rovine v pokoji, keď ho mierne postrčíme. Čiže teraz budeme mať inú situáciu. Dáme kváder v pokoji na naklonenú rovinu, tak aby, sa, neza, aby bol, bude na nej dosť malý uhol, aby sa nedal sam od seba do pohybu. A mierne ho postrčíme a pozrieme sa, čo taký kváder robí. Takže poďme sa pozrieť na tú simuláciu ja to ako teraz dám celé na začiatok, no musíme trošku zmenšiť úhol, takže dáme nulový úhol, dáme kváder na začiatok a teraz v istom okamihu ho potlačím. Tým, že ho potlačím, ste videli, čo urobil. Chvíľku išiel a potom zastavil. Ešte raz ho potlačím. Vidíte, že chvíľku ide a zastaví. Prečo to tak je? Je to kvôli tomu, že na kvadr po potlačení, keď ho už netlačíme, len do neho ťukneme a necháme ho ísť, tak vtedy, keď sa pohybuje, pôsobí len trecia sila, ktorá ho zastaví. V týchto gráfoch ste videli závislosť rýchlosti kvádra, čiže keď ja, keď ja do toho kvadra potlačím, tak si všimnite, čo sa stalo. Jeho rýchlosť prudko stúpla, lebo toto je graf rýchlosti od času. Rýchlosť po potlačení prudko stúpla, ale potom vďaka treniu rýchlosť klesá až na hodnotu 0. Dobre, dajme väčšiu hodnotu uhla, dajme hodnotu uhla, dajme tomu takúto, dáme na začiatok kváder a znovu, teraz ho potlačím, musíme dať ale play, znovu ho dáme potlačiť, potlačím, všimnite si, že teraz tiež rozbehne sa a zastavuje, ale to brzdenie je pomalšie. Dobre, dajme kváder na ešte väčší uhol, dajme ho na uhol nejakých, uh, budeme musieť vypnúť simuláciu, lebo sa nejakým spôsobom teraz niečo tam e, začalo správať nie je celkom správne, takže zapneme na novo. Zapneme na novo. E, skúsime ten kváder dať na uhol okolo 18 stupňov a dáme teraz znovu, potlačiť a všimte si, ako, ako dlho teraz brzdí, ako dlho mu to trvá, dokedy zastaví. Ešte stále ide. Hej, až teraz zastavil. Čiže keď, dobre, môžem zase e, zväčšiť ten uhol. Dáme uhol na hodnotu 19, ja to tu aj dopíšem, mám takú presne zistenú hodnotu, ktorú keď som našiel, tak to bola zaujímavá hodnota, 19,29°. Keď ho dám na takúto hodnotu, dám simuláciu na začiatok a dám potlačiť, tak kváder po potlačení vôbec nebrzdí a jeho rýchlosť zostáva rovnaká. Všimnite si, že vtedy FGX a FT dynamické sú v rovnováhe. Čiže je v pohybe a výsledná sila, ktorá na neho pôsobí, je nulová. Čiže kváder je v pohybe, teda bude zostávať v pohybe. Kvader ide konštantnou rýchlosťou. Dobre, a teraz keď dám väčší uhol ako je toto, dám väčší uhol, dajme tomu, že 20, 25, 25 stupňov, a dáme na začiatok, a dáme teraz play, a dáme potlačiť, tak si všimnite, že kváder začne naberať rýchlosť. Čiže, čo sa dialo, poďme to zhrnúť do našich obrázkov v simulácii. Znovu budeme rozprávať o nejakých situáciách. Situácia 0 je situácia, keď bol uhol alfa nulový, on bol v pokoji, ten kvader a my sme do neho ťukli. Tu na je zachytený, keď sa ešte pohybuje, čiže tu na tomto obrázku má ešte nejakú rýchlosť V, tu nám má nejakú rýchlosť. Čiže pri tej rýchlosti pôsobí na ňoho dynamické trenie, ktoré vlastne vedie k tomu, že on brzdí, že zastavuje. Čiže videli ste, po potlačení prudko stúpla rýchlosť, bolo to kratučké potlačenie a potom rýchlosť dosť pomerne rýchlo klesala až k nule. Uhol alfa je nulový, kvader po postrčení prudko spomaluje až zastaví. Počas pohybu kvadra pre výslednú silu pôsobiacu na kvader platí. F sa rovná FT. Smeruje proti smeru pohybu tá výsledná sila. Poďme na druhú, druhú situáciu. Druhá situácia bola taká, že uhol alfa bol malý a kváder po postrčení spomaluje až zastaví, spomaluje však menej prúdko ako v predchádzajúcej situácii. Čiže tu na keď sme ho postrčili, on spomaloval, ale nie tak prúdko ako predtým, čiže vidíte, že tá závislosť išla takto mierne, pod miernejšou strmosťou nadol. Hej? Takže ten kváder išiel, išiel a zastavil, ale dlhšie mu to trvalo, dokedy zastavil. Keď. je uho tak Ešte tu nám máme, že čo platí pre sily, tak sa predsa na to pozrime, lebo som na to zabudol. Tak pre sily platí toto, že výsledná sila, no aká bude, tieto zvysle, teraz uh, sily v smere osy Y, čiže Fn a Fgy sa rušia, kompenzujú. Zostávajú sily Fgx a Ft, ktoré sa nekompenzujú. Fgx je, veť, je, je menšia ako Ft v tomto prípade. Fgx je menšia ako Ft, čo znamená, že ten kváder bude spomaľovať, lebo výslednica týchto dvoch síl, FT a FGX, pôjde v smere, keďže FT je väčšie, pôjde v smere sem. Tu na pôjde výsledná sila. Čiže výsledná sila kváder brzdí, zatiaľ, čo kváder má rýchlosť takúto v smere nadol naklonenou rovinou. Čiže výsledná sila je FT FGX. Prečo? No lebo FT je väčšia, od nej odčítavam menšiu, keď chcem veľkosť výslednej sily, odčítam veľkosti sil v tomto poradí. Smer pohyb smeruje proti smeru pohybu. V situácii 2 to bude medzná situácia. Úhol alfa nadobúda medznú hodnotu pre dynamické trenie, ktorú označím alfa md. Alfa md je medzná hodnota pre dynamické trenie. V tomto prípade ten kváder má znovu nejakú rýchlosť nadol naklonenou rovinou, ale vidíte, že trecia sila, trecia sila a FGX a táto zložka sú rovnako veľké. To znamená, že sa všetky sily vykompenzovali a kvader sa hýbe, to znamená, že musí zostať v pohybe v tovistou rýchlosťou, lebo jeho zrýchlenie musí byť podľa druhého nutného zákona nulové. Čiže kvader po postrčení si zachováva svoju rýchlosť a ide dolu touto naklonenou rovinou. Pohybuje sa rovnomerným pohybom. Počas pohybu kvadra pre výslednú silu posobiacu na kvader platí, že f je ft minus fgx, ale to je nula, pretože ft a fgx sú rovnaké. Nemá smer, lebo je nulová. No a poďme na ďalší prípad. Ďalší prípad je, že kváder ide dolu naklonenou rovinou. Úhol alfa je väčší ako alfa medzny pre dynamické trenie. Úhol alfa je väčší. No a e, vidíme, že teraz sa stalo to, že Fgx je trošičku väčšia ako Ft. Fgx je väčšia ako Ft. To znamená, že výsledná sila síce mala, ale bude pôsobí v tomto smere nadol. Výsledná sila pôsobí nadol a kváder sa pohybuje so zrýchlením smere nadol. Vidíte, že graf rýchlosti ako sa správa, že keď sme do neho postrčili, rýchlosť sa zväčšila a potom rýchlosť narastala mierne, pretože tá výsledná sila zväčš zväčšovala rýchlosť, dávala mu zrýchlenie tomu kvádru smere pohybu. Uh, tu na je to všetko zapísané. Veľkosť tej výslednej sily, keďže chcem veľkosť, kladné číslo, musím odčítať väčšiu od menšej, čiže odčítam fgx minus ft. Má smer v smere pohybu. Dobre, toto sú situácie. Teraz znovu ako predtým, Dáme si otázku, ako zistíme veľkosť vektora zrýchlenia kvadra v situáciách 1, 2 a 3. Ako sa dá získať vektor zrychlenia, veľkosť zrýchlenia kvadra? Použijem teda druhý ňutnov zákon, A sa rovná F lomene M, No a za F, za veľkosť F, dosadím, tak ako sme videli. Buď sme odčítavali Ft minus Fgx, alebo Fgx minus Ft. Jedno alebo druhé. Keď chceme, aby sme to zapísali jedným spôsobom, tak to jednoducho zapíšeme tak, že vyberiem si jeden z tých prípadov, Ft minus Fgx, dám to do absolútnej hodnoty a mám zaručené, že mi to vyjde vždy kladné číslo správnej veľkosti. Takže Ačko získam tak, že urobím rozdiel dĺžok vektorov FT a FGX a dám to do absolútnej hodnoty, aby som mal kladný výsledok. Keď sa na toto pozriete, no tak FGX je znovu, tak ako predtým sa dá vyjadriť, ale to už nebudem robiť, lebo to sme robili, FGX sa dá vyjadriť ako M krát G krát sinus alfa, Čiže toto poznáme, keď tu je uhol alfa, tu bude tiež uhol alfa a dá sa toto odvodiť. A takisto trecia sila sa dá odvodiť, že je f krát m krát g krát kosinus alfa. Teda hľadaná veľkosť zrýchlenia bude podobne ako predtým mať takýto tvar. A, krát, a sa rovná G krát a absolútna hodnota F krát kosinus alfa minus sinus alfa. Prečo sa tam dostala tá absolútna hodnota? No, kvôli tejto absolútnej hodnote. Skúste si sami získať tento vzorec, nebude to vôbec náročné. Stačí urobiť to, že do tohto vzťahu za FT a za FGX dosadíte túto a toto vyjadrenie, no a vykratíte hmotnosť, vyberete G pred zatvorku a máte tento vzťah. Zostáva otázka, ako možno vypočítať medzný uhol pre dynamické trenie, čiže uhol, ktorý ten kváder, ktorý zvierala tá naklonená rovina v tomto prípade. My sme vraveli, že v tomto prípade on bol približne 19,3 stupňa. Čiže ako vypočítať tento uhol pre dynamické trenie? No tak na to existuje jednoduchá odpoveď. V tomto prípade, v toho medzného uhla, bola výsledná sila nulová. To znamená, že FGX bolo také isté ako FT keď si to uvedomíme, že to tak je, tak môžeme napísať, že za fgx napíšem m krát g krát sinus alfa sa rovnalo f krát m krát g krát kosinus alfa. m sa vykrátia, g sa vykrátia a zostane, že znovu, že sinus alfa je f krát kosinus alfa, predelíme delené kosinus alfa a vyjde, že f sa rovná sinus alfa lomene kosinus alfa, no lenže to je tangens alfa, čiže f je tangens alfa. Ktorého alfa? No alfa m d, toho alfa medzného uhla pre dynamické trenie. Čiže f je vlastne takto vyjadriteľné, čiže keď ja poznám tento uhol, viem vypočítať súčiniteľ toho trenia. Takže v našom prípade by napríklad, keďže vieme, že tento uhol má hodnotu ak sme vraveli 193 stupňa, tak keby som chcel vedieť, koľko bol súčiniteľ dynamického trenia pre naklonenú rovinu, no tak jednoducho sa pokúsim vypočítať tangens uhla 19,3. Dám toto, tangens a vyjde mi súčiniteľ 0,35. Čiže v prípade našej naklonenej rovine súčiniteľ dynamického trenia F bol 0,35. 0,35. Podobným spôsobom sa môžeme vrátiť k predchádzajúcemu slajdu. Ja to teraz urobím. Na spodku sme si našli vzťah v, v predchádzajúcej snímke o tom, ako vypočítať súčiniteľ statického šmikového trenia, že sa zoberie tangens z medznej hodnoty pre statické trenie, ktorá bola 26,6. Takže keď by som počítal tangens, tangens 26,6 a dám, že tangens tak mi vyjde 0,50. Čiže v našom prípade tuto F0 bolo 0,50. Vidíte, že platí, že 0,50 F0, že je väčšie ako F. Áno, čiže ten kváder splňal túto podmienku. Viac o týchto veciach na hodine.